Jedno malé ihrisko v meste opäť dostalo nový šat a urobilo tak radosť deťom a ich rodičom. Na slávnostnom otvorení sa zúčastnila aj primátorka, ktorá vyzdvihla odvahu a nadšenie odhodlaných rodičov vybudovať miesto pre relax a zábavu svojich ratolestí. Projekt Jedno malé ihrisko vznikol v novembri minulého roku. Písala som ho s Bobou Gajdošovou. Prvú informáciu o tom, že nadácia Ecopolis poskytuje granty cez zelené oázy, som dostala od magistry Janky Holej. Projekt sme odovzdávali do januára, vo februári ho vyhodnotili. Od apríla sme začali s renováciou. Cieľom bolo zrenovovať detské ihrisko pred blokom E na Nábrežnej ulici. Chceli sme si to spraviť svojpomocne na základe dobrovoľníckej práce a odbremeniť tak mesto čiastočne. Mesto nám v tomto veľmi vyšlo v ústrety. Zúčastňovali sa ho rodičia v podstate z blokov E a D. Po sobotách sme barikádovali. Nadácia Ecopolis nám poskytla grant vo výške 2238 eur a mesto nám poskytlo dotáciu vo výške 1666 eur na šuchačkovú zostavu. Po úvodnej oficiálnej časti otvárania a krste zrekonštruovaného parku oddychu a zábavy pre rodičov s ratolestiami nastal čas pre aktivity pre deti. Súťaže, kde si mohli deti vyskúšať svoju mužku, svoje fyzické danosti, pevné svaly, šikovnosť, organizátori odmenili malou sladkou medailou, ktorá deti potešila. Svoju obratnosť a kondíciu si mohli vyskúšať v hádzaní loptičky na cieľ, skákaní vo vreci, v chôdzi na kladine a na horolezeckej stene. Spoločne s organizátormi dúfame, že ihrisko bude slúžiť deťom a rodičom čo najdlhšie a nájdu tu pekné chvíle strávené v krásnom novom prostredí. Chcela by som poďakovať všetkým susedom, ktorí sa ako dobrovoľníci zúčastňovali pravidelne na brigádach, ochotne nám pomáhali a verím, že tým, že sme si to tu svojpomocne vybudovali, budeme si to viacej vážiť.